Po minulom dieli som získal obsidian, tak som sa rozhodol si postaviť portál do Netheru. Nemal som zapadovač, skúsil som to zapaliť ľavou, ale nefungovalo to, pre moje prekvapenie. Tak som sa rozhodol ísť na výlet za zapadovačom. Štrk? Áno. No jak som to robil, tak si ma vonku odchytil nočný Minecraftový život. Ja tu nemám štít. Mal som tam príjemné prekvapenia, ako napríklad toto. 2? Môže byť aj 2. Ale aj nepríjemné útoky na moju osobu, ako napríklad tento. Pozem. Čuaj. Trošku som sa pomlátil s nočným životom. Narazil som aj na creeperov, verte tomu či nie, ktorí urobili, že... Tak som si urobil zapaľovač, urobil som si anvilku. Čo? Anvilku. Aha, okej. Opravil som si luk a vydal som sa do Netheru. Kde som zo šupy povedal toto? To není zrovna najlepší spawn, ale OK. Trochu mám z toho divný pocit, čiže idem domov, serem na to. No po mesiaci som sa vrátil. Takto to dopadlo. OK, čiže som späť, to rovno zničím. Dajte mi chvíľočku. Po mesiaci som to zapol, by the way, pretože som zaneprázdnený muž. A zničím to preto, lebo mám úplne priebaný spawn v Netheri, čiže hej, čiže idem nekam inám. Ja mám sekeru ináč, treba mi sekeru. No, idem si po XPčka, už keď tu som. Dále som profesionálny bojovník. Zase tu máme snežik. Vyzerá to krásne, ale hovno cez to vidím. Čo? Neviditeľný pahusy. Ideme sa pozrieť na východ slnka. No krása. Čistá krása, ale nič nevidím cez ten sneh. Je to pekné, ale nič cez to nevidím. Dobre, toto už je lepšie. Strašne málo XPček je z toho, nič z toho nemám, však to jak mám enchantovať za 30-ky, keď nemám žiadne XPčka. Ach jaj. Bell, dobre, dám si tu bell, vieš čo, hej, to vyrieši všetky problémy. Book, 1 koža, 3 papiere. A paper sa vyrába jak? Sugarcane a bookshelf. Aha, čiže čo najviac sugarcaneov potrebujem a kože. Zoberiem si kompas, aby som sa nestratil a vyrážam. Furt nám pekne sneží vonku. Nie, ja som zničil torču, lebo si tu robím farmu v snežnom biome. Super, konečne už aspoň trochu nás snežilo, keďže je január. Ináč šťastný nový rok prajem každému, kto sleduje tieto sračky. Ktorým smerom teraz? Tam som prišiel, tam som už bol. Tam som tuším už tiež bol, čiže povedem, že tam na... Jak toto funguje? To ukazuje na sever, takže tam je sever, tam je juh. Čiže jak tam môže byť juh, keď tam zapadá slnko? Nemá tam byť západ potom náhodou? Takže to mi chceš povedať, že tu kompas ukazuje na východ, hej? Kde sme? Dobre, čiže tam je východ, tam je západ, čiže pôjdem tam, pôjdem na juh. Dajme tomu, že to je juh, hej, čiže idem na juh. Aha, už tu sú XPčka, Enderman, ideme aj doňho. Ideme prestrelka. Jep. Prečo nemám štít? Ale furt dávajú damage, jak... To je brutálny damage toto. A mám slowness. Čakaj, mám v sebe šípy. Dobre, Enderman, na neho už mám techniku. Wow, poď sem, už je nasraný. A hraje mi to iba do jedného ucha. Nie, odpali ho. Dobre, už poď. Ani perla z neho nepadne. Nemyslíš vážne. Dobre, koľko mám šípov? Krása. Ale mám lagy, isto, že mám lagy. A trochu ma to štve. Ty ma nehytneš už. Keď horí tu strom, lebo je tu láva. Na ľavo vidím dedinu a už tu nesneží. Aha. Čo je toto? Wow. Tu môžete byť sami svedkami, ako som si lokol Minecraftový svet na hard mode. Neviem prečo, ale áno, urobil som to, čiže... Yes. Už to nemôže zmeniť. Ale niečo sa tu stalo. Aha, kráva, fantázia. Tam sú ďalšie, nice. 10. Tam je nejaká väža. Idem tam pozrieť, hej. Nemám železo, ale to by malo byť v pohode. A tu je kovač. Jak na zavolanie? Obsidian, železo, keď budem mať koňa. Fúha, toto sú zaujímavé veci. Pohádžem tu sračky. To veci podľa mňa potrebujem celkom. Nechcem nič. S týmto sa jak útočí. Fakt to není proste, že seka sa to proste. Štve ma to. Vieš čo, je mi to jedno. Idem ich proste zmasakrovať. Pozri sa na to. Na toto som ešte neútočil. Krása. 2, 3. Takže na 3 hity, hej. Áno, a traja tu do mňa idú.
Prečo z nich ani XPčka nepadajú? Ale jaký sú rýchli. No ja myslíš vážne. Seriózne? Iron Golemov tu majú. A furt a... Čo ti je... Oni sa tu furt spawnujú. Wow. Krása. A čo mám s tým všetkým akože robiť teraz? Dobre, ale strašne ma serú tie lagy. Musím s tým niečo urobiť. Moment. OK, dámy a páni, na Google Gemini som sa dočítal, že tu som mal nastavené 1920x1080, to rozlíšenie je dobré. A keďže ja mám 240 Hz monitor, tak som tu mal mať 240 a mal som tam že 60 a som sa čudoval, že prečo to je také hnusné, nechutné, ale už to je krásne. Čiže ja som rád. Som si vravel, že ale už to je dobré. Čo mám robiť s týmito fľaštičkami? Takže ja som rád, že sa tu aspoň trochu naexpím, ale ja neviem, oni sa tu furt spawnujú. Neviem barz, čo akože chce po mne tá hra, lebo viem, že tu treba niečo robiť, ale neviem, že čo. Dobre, ale už stačí, chlapci, už ma to nebaví. Tam je čo? Portál? Hoho, profik. Tam dúfam za mnou až nepôjdu. No, o tomto hovorím teraz, to je krásne, plynulé. Je celkom ťažké zabíjať týchto creeperov. On nevie plávať. Ach jaj, kámo. Nepríjemné, čo? OK, toto si vezmem. Tento blok si tiež vezmem. Vodný zombík. Paráda. Aha, malý zombík, to je môj starý kamoš. Bum, bum. Ešte jednu chceš? Ešte? To je strašne slabý luk. Ominous bottle. Dobre, vieš čo, vyhodím toto si tiež asi nechám, lebo neviem, na čo to slúži, možno to je niečo dôležité. Toto vyhodím, toto nechcem, kompas tiež nechcem. To je víčka? Wow, že pán s víčkou som ešte nebojoval. Trafil som ju. Wow, aha, pozrime sa na ňo. No čo po mne hádej? Nechaj ma, ty svinia. Počkaj, toto... Poď sem, ona sa healuje, poď sem. Dostala, svinia, nice. Ale strašne veľa mobov tu po mne útočí momentálne. To je bitka toto. Nie! No, 35 levelov, ja sa rozpláčem.